Logicky, správny názov tej novej strelnej zbrane by mal znieť pufka, a nie puška. Ako málo chýba niekedy k vytúženému cieľu? Jedno písmeno. No? F miesto š. A bolo by to presné. Tak, tak. A takto to môže vysloviť len človek, ktorému chýbajú predné zuby. Pufka. Tak, tak. Nádam aj preto. Mám rád tento starý luk, majstre, že názov zbrane je mimoriadne výstižný. Luk. To je mužský rod od slova lúka. Zatiaľ čo šíp je imperatív slovesa šípiť. Predvediem vám to názorne. Len nie na mne, otče. Až natoľko sa zapoznaním nepachtím. Aha, tamto beží divá zver po lúke a čosi šípi. Natiahnem tetivu. A šíp už letí z luku na lúku a zabodne sa do tej divej svine. Tým pádom je z tej divej svine zrazu ošípaná. Puf! Zásah! Zásah! Videl som, ako tá divá zver nadskočí. Samozrejme, že zásah. Hranená zver sa blíži k nám. Nastáva rovnováha v prírode. Bravo! Bravo! To je to slovo, ktoré hledáme v tomto večeru, v týchto večerech. Rovnováha. Nejenom v prírode, na jevišti. Vyvážit dramatické komicky, naopak, klauniádu filozofií, vyvážit. Najít takové to celkové vyladění. Já vám děkuju za tuhle ukázku ze Shakespeara, která byla, bych řekl, klasickou ukázkou, jak zacházet s klasikovým textem, aby tento, který už třeba ztratil na své síle a působivosti, zpřesněl, spružnil, sprstněl, ano. Já vám děkuju a přeju vám v tomto vašem úsilí komediálně dramatickém mnoho dalších výbojů a úspěšných zákroků. A taky zdraví. Vlastně. A aj tebe, ty si jako so zdravím na to. No to je dobrý, já jsem měl takovou kratší hyperlipoproteinémii, ta přešla. A teď mám takový drobnosti, ale já už nevím, o čem to je. Teď. To je minuta. Dívám se na vás ze zákulisí a najednou vám mě píchlo v zádech. Opletené city. To hned necháš, nebo půjdeš z baráku. Prázdné sľuby. Hádate sa kvôli hloupostem a dôležité veci vám utečou. Ale aj neustále hľadanie lásky. Proste mne opomzila. A šťastných koncov. To si nepotešil. V záverečných dieloch českého seriálu. Kvôli takový vykopávce si rozbít manželství, videla ste to niekde? Život na zámku. V útorok a vo štvrtok o 20.05 na Trojke. Úsmevné príbehy. Vy ste si čo? Ktoré priniesol každodenný život. Vrcholné číslo dnešného večera. No tak teda nie. No tak teda áno. V televíznom cykle natočenom podľa námetov divákov. Hovorím ti, že si z nás robíš. Ale ja, no. No ale mňa to pohoršuje. Mňa, rozumieš? Bakalári. Každú stredu po 21.30 na Trojke. Vážení televízní diváci. První kamera jede, druhá jede, třetí, pátá jede. Mně se cirkus velmi páči. Akce! Užijte si horúce lúče humoru na vlnách nestarnúcich melódií. Učiteľka, tanca je môj sen. Keď mali vaši starí rodičia 18 rokov. V zábavnom lete na Trojke. RTVS, najväčší producent filmov na Slovensku, vás pozýva do kina. V tele sa berie ako spoločenstvo, je tam jedna matka, ktorá kladie vajíčka
a vlastne nebyť tých všetkých ostatných včiel, tá matka by neprežila, ale nebyť matky, neprežili by tie ostatné včely. A to je rovnako ako rodina, dedina, štát, ľudstvo, tak ja si myslím, že to je tak. Vráťte sa do kín a užite si filmy na veľkom plátne. Páčil som niekoľko, veľa textárov. Bol naozaj veršotepec. Jožko nechal niekoľko, možno stoviek textov. Miloval proste hĺbku duše. Plný nápadov, plný energie. Vrá trochu lásky medzi nás. Takže ďakujem, Jožko. Andrea Morová má jeden veľmi krásny výrok, že život je kolísanie okolo pevného bodu a šťastie je istota, že tento pevný bod existuje. No a tento výrok ja podpisujem. Je to čosi, čo by som chcel mať, ale v tom momente, keby sa to dosiahol, už by to stratilo tú svoju silu. Thank you.
dámy a páni. Dovolte mi privítať vás na tomto benefičnom koncerte pri príležitosti nedožitej 35-ky slovenského textára a poeta Jožka Urbana. Ja som veľmi rád, že vlastne z tohto človeka mám aj ja čosi, čo som dostal hneď do vienka. Moje meno je totiž Miňo Urbaník. No a dnes spolu s mnohými hviezdami slovenskej populárnej scény a s tými, s ktorými Jožko asi najčastejšie prichádzal do styku, teda s hudobníkmi, budeme spomínať na tohto, ja si dovolím povedať, geniálneho človeka. Myslím si, že by to malo byť všetko nie vo veľmi smutnej atmosfére, pretože Jožko v jednej zo svojej piesni alebo v texte pre Janka Lehockého napísal, že zo smutku sa veľmi rýchlo hlúpne a my by sme vás predsa len neradi o vašu múdrosť obrali tu na tomto koncerte. Takže ja si myslím, že pohoda a príjemné spomienky, to bude taká hlavná myšlienka toho dnešného večera. Vítajte. Ja som veľmi rád, že spevák skupiny Collegium SD Zbiňo ostal pri mne a že vlastne predstaví tak trošku Jožka. Zbiňo, vy ste spolupracovali s Jožkom a ty by si vlastne mal dostať také úvodné prvé slovo a povedať, aký to bol človek. No to nechám na každého z vás, ktorí ste ho poznali každopádne. Ale chcel som povedať to, že vlastne naša spolupráca s Jožom vznikla veľmi takým zvláštnym spôsobom, pretože my sme vyhrali jeden festival s jeho pesničkou, vlastne s jeho textom. Pesnička sa volala Poprozle, od nech sa rozmrazí. No a v podstate ona nevedel o tom, že nám v podstate tú pesničku otextoval, lebo sme mu ju trošku ukradli. No ale nakoniec to vzniklo veľmi, veľmi, teda spolupráca vznikla nejaká, odpustil nám to a bolo to OK. Dobre, Collegium SDS, to bola kapela, ktorú ste videli ako prvú. Zbiňo nechcel prezradiť, čo to o živote Jožka Urbana, ale nakoniec nech sa vám predstaví sám a nech vám predstaví on sám svoj názor na život. No ja som si vysnil v podstate len jednu vec. Ja by som chcel žiť ako normálny človek so všetkým, čo k tomu patrí a môcť tak povedať, že to, čo nemám, v podstate nepotrebujem, mať také nejaké slušné miesto vo svete medzi ľuďmi. To je môj sen. Toľko teda, Jožko. No a v tejto chvíli mi už dovolte privítať na pódiu po prvej kapele druhú. Je to trošku menej známa kapela, ale predsa len jej tvorba taktiež bola spätá s Jožkom. Skupina Exfónia. Moje stretnutie s Jozefom Urbanom ako textárom bolo dosť intimné. Všetko sa to dialo v posteli. Keď som jednej noci otvoril knižku, ktorá vtedy vychádzala, volal sa Malý z Uriby Robinson. Dá sa povedať, že táto vec ma natoľko nakopla, že dodnes zhudobňujem jeho texty, s ktorými sa v podstate stotožňujem. Ležíme dvaja, posteľ je úzka, no sním, sa na ňu pomestím. Hrabal sa v básniach, ja zase v blúzkach, a len on zažil chvíle bolesti. Rozprával sticho, nechal ma myslieť pre vlastný um. Som hrozne zložitý. Bola si sladká, bolo to kyslé a mierne sme si liezli na city.
zo mňa. Klauna je blázna, učil ma vidieť špinu v laliach. Ja som sa s tebou len slepo maznal. Ja som ťa hýčkal, on ťa zabíjal. Ležíme dvaja, posteľ je úzka, nosí, sa na ňu ľahko pomestí. Hrabal sa básňa, ja zase v blúzkach, a len on zažil chvíle bolesti. Skupina Dorian Gray vlastne bola takou dosť prelomovou v živote Jožka Urbana, pretože dosť bola prieberčivá, čo sa týka jeho textov, a okrem iného v svojich textoch alebo v svojich textoch tak trošku nútila Jožka, aby posunul svoj veľmi príjemný a taký by som povedal lyrický tón do drsnosti. Opáčil som niekoľko, veľa textárov, ktorí sa mi snažili napísať výstižný text, a zodpovedne prehlasujem, že Jozef bol najlepší závodník Formule 1 v písaní textov na rock'n'roll. Surový tak, ako rock'n'roll všetky doby poznajú. Tak na blokálo to vy,
Jožko bol človek, ktorý vedel veľmi dobre vycítiť, čo iný človek si myslí a vedel to dať aj do kapely, do hudby, ktorú sme my mu poslali otextovať alebo tak. Bol to človek, ktorý úžasným spôsobom vplýval na ľudí a nielen prostredníctvom textov, on mal žiarivý úsmev, bol úplne fantastický človek. Môžem žiť iba tým chastu a môžem žiť vodu s kúpeľou. Môžem žiť iba normálny byt, je včasným zo pár priateľov. A to nezarobím, to sa vie. A to nezarobím, to sa vie. Bol to človek veľmi spontánny, telefonoval mi napríklad, že už má dve slohy, že chýba mu ešte refrén, ale že dá si ešte deci vína a že to dorazí. A vždy naozaj doniesol skvelý text.
Čo som chcel, to mám a nemám zároveň. Ako vojak bez nohy sa so mnou dvíha deň. Získal som ju sám, no miesto nežných slov. Mám len plač víťazov. Bol som malý boh, chválil som sa tým, čo som získal úskokom, to strácam násilím. Náhle prišiel trest, nemôžem byť s ňou. Mám len plač víťazov. Nám ľúto podrazov a nenápadných zrád, z lások získaných za kulisnou hrou. Zvýši plač víťazov. Plač víťazo, do výšok znie, nechaj Pán Boh ví, že dnes musím krutú prehru zniesť. Zmieril som sa s ňou, mám plač víťazo. Dámy a páni, na malú chvíľu sme sa presunuli do muzikálu. Jeden z hlavných predstaviteľov toho, ktorý sa volal Král Dávid, Peter Slivka. Peter, aká bola výroba celého toho muzikálu a spolupráca s Ježkom? Ja neviem, či by som o tom mal nejak veľmi hovoriť. Ja si myslím, že Jožko bol práve ten človek, ktorý vedel krásne a veľmi múdro rozprávať. Ja by som, ak dovolíte, nechal hovoriť Jožka. Ja mám Bibliu rád a intenzívne sa jej venujem, ale mne Dávid ako si veľmi nevybočoval z toho radu postav, ktoré tam sú, z toho radu typov ľudských. Až ľubo mi ukázal, že dá sa v tom človeku spojiť niekoľko generácií. A keď si postavíme otázku, Bože, Bože, prečo si ma opustil, tak zrazu zistíme, že ideme od Jóba cez Dávida až ku Kristovi a v podstate až do dnešných čias. Je to niekto, kto aj po 3000 rokoch má vlastne čo povedať súčasníkovi. A možno aj tým, že je mimo nášho času, tak všetky tie naše bežné životné škriepky a tá naša politizácia vecí a
to, že všetkému dávame iný význam, než má, tak to v tomto prípade odpadá a máme pred sebou čistý ľudský príbeh o láske, spravodlivosti a o vzťahu k Bohu. O tom, že človek asi má právo, aj keď komunikuje s Bohom, na nejaké svoje otázky. S batohom vecí prehraný, neveríš na svet bez hraníc. Láska je krásna krajina, poslední lampu zasína. Vraví sa ži pamätaj, tu, kde si za rohom bol raj. Radšej si nepamätaj nič, len meno lásky zosla kríč. Ak sa aj vrátiš späť, s Jožkom Urbanom vlastne osobne nikdy nestretla, len na spolupráci pri muzikále Král Dávid. Vždy som ho zahliadala, len ako išiel po schodíkoch dole do hľadiska si sadnúť a dívať sa na nás, ale stačí mi to a bola to pre mňa veľká čest, že som mohla spievať v muzikále, kde on napísal texty, pretože je to jeden skutočne mimoriadne talentovaný človek, lebo to, čo po sebe zanechal, ostane navždy a je to fakt super.
V tejto chvíli by som zavolal na pódium Marcela Palondera, pretože vy máte ešte spolu jeden taký veľký rest. Vy ste totiž to aj stratili dielo Jožka Urbana. Vy dvaja, ako to bolo a čo ste pri tom robili? Marcel Palonder. No, myslím si, že my traja s Jožkom a s Marcelom sme asi rovnako zodpovední v tomto smere. Jedného pekného dňa Marcel sa podujal na to, že by sme si mohli zaspievať pesničku. Pamätáš si z nej kúsok? Samozrejme. Bola to pesnička Do dlaní, že? Ja si ju pamätám dodnes, akurát viac neviem. Melódiu si nepamätáš? Pamätám si všetko, akurát neviem viac textu. Ono sa nám to naozaj stratilo a no náhodou niekto objavil nejaký text, nejaký zrá papiera niekde pri kontajneri. Takže Do dlaní, to je Jožkov text. Buďte taký dobrý, hej? Marcel stratil kazetu s nahrávkou, takže si nepamätá akordy, že? Pamätám. No tak mi to zaspievaj. On ti to zahrával, Linka, ty si pamätáš slova. Ja si pamätám refrén, kúsok. No tak hej? Uvidíme. Áno. Tak fakt vážne. Trošku to naťahujeme, čo? Ani toto nie je nacvičené. Potom pred rokom hovoril, že si to nepamätáš. To si ja si spomenul? Pamätám, samozrejme. Pamätám si to, ale iba do dlaní. Vieš to dám? A tak ďalej. Dobre. Olinka, prosím vás, koľko ste mali priemer s Marcelom rokov vtedy? To nebolo až tak veľmi dávno zasa. Dobre. Ale mrzí ma to. No, bol to krásny text. Do dlaní ti vkladám práve. Hádajte čo? Do dlaní som s tebou stále. A tak... Áno,
Ale vidíš, možno, že keby sme tu ešte chvíľočku stáli, že si na to spomenieme. Nemal by niekto nejaký návrh. Ale zrejme je to aj niečo lepšie na programe. Môžem už ísť? Jasné, samozrejme, Olinka. Majte sa pekne. Marcel. Ty si vlastne Jožka sprezentoval vo svete asi najviac. Bol si na cene Eurovízie a tam si spieval pesničku Kým nás máš. Áno. Áno. No bolo to strašné, to musím povedať tú príhodu. Nie Daj. Je strašne vtipná, samozrejme, ja nie som veľmi vtipný, ale bolo to tak, že my sme hrozne potrebovali narýchlo text prihlásiť pesničku, pretože samozrejme Slovenská televízia nás vtedy, my ani nedali avízo, že sa deje nejaký výber na Eurovíziu, takže na poslednú chvíľu vyslovene za 5 minút 12 túto pán Čudný je toho svedkom, že naozaj to bolo tak, tak sme okamžite potrebovali samozrejme text cez telefón, čo sa nestalo u Jožka jedinýkrát, pretože on bol vo zvolení vlastne, ja som bol v Bratislave, tý sme ešte točili platňu vlastne v štúdiu a bol schopný, myslím, text dodať cez telefón samozrejme, dostal autobusom, sme mu poslali kazetu s demáčom a urobil nám to asi za jeden alebo za dva dní, ale tak, že sme tam menili možno dve slova. Čo bolo u neho úžasné, že naozaj všetky ostatné texty takisto, ktorí boli tiež cez telefón, tak fakt trvali 1-2 dní a upravili sme maximálne 1-2 slova. Dobre, ty si naspievala aj veľkú hitovku Mandy. Áno. On bol človek srdca. On bol človek srdca. To som za ním dokonca vycestoval, bohužiaľ, vtedy sme sa videli posledný krát, to bolo minulý rok v jesení. A vtedy dostal túto pesničku, ja som mal nápad, že Mandy od Barry Manilova by som chcel spraviť v slovenskej verzii ako jednu alebo jedinú cover verziu. A takisto mi hovoril proste, že nemusí mu vôbec nič rozprávať, pretože dlhé roky o tejto pesničke ako sníval a že ju chcel niekedy urobiť. Takisto urobil text behom fakt krátkej doby a vôbec sme tam nemuseli nič meniť. Dobre, už len jedenkrát očakávam áno. Zahráš nám ju? Áno. Ale neuverím, oh Mandy, nevolám, neprosím.
Ďakujem. Myslím si, že by sa mu nepáčil taký prílišný pátos, o ktorý sa všetci teraz snažíme, aby bol proste v tom najkrajšom svetle, aby bol proste s gloriolou. Myslím si, že v týchto chvíľach by sa nachádzal niekde v priestoroch tam vzadu, niekde vo foaje a trpol by, kedy to už celé skončí, kedy sa už môžeme konečne všetci zabávať. Takže ešte jednu pesničku a potom pôjdeme ďalej. Viac než dovolí náš čas. Mama, cítim, že mi chýbaš. Smrť sa túla blízko nás. Mama, ja už viem, odkiaľ zoberiem pár snov. Z piesni, piesni dávnych mýtov, z knihy ľudských zázrakov. Ave Mama, len ty nám snímaš kríž, tisíckrát ma môžu stačí, ak ma pochopíš, prída smutok stíš. Mama, ja už viem, odkiaľ zoberiem pár. Mama, cítim, že ma vnímaš, že si stále blízko nás. Ave Mama, len ty nám snímaš kríž, tisíckrát ma môžu lámať, stačí, ak ma pochopíš, príď a smutok stíš, príď a smutok stíš, príď a smutok Stretli sme sa s Jožkom prvýkrát v roku 1991, keď sme začali spolupracovať na tvorbe plátne skupiny Manifaktor Svadba čertov. V 98., keď sme sa druhýkrát dostali do kontaktu, čo sa týka tvorby, som naspieval jeho krásne skladby v roli kráľa Dávida. Boli to úžasné texty a sú to úžasné texty a Jožko bol výnimočný textár a úžasný človek. Na
teplý letný dáš. Jožko bol človek taký rozpoluplný, ale plný nápadov, plný energie. A hlavne to bola jeho vynikajúca vlastnosť, že mi tak fandil. Veľmi citlivý človek to bol, pretože vedel perfektne vycítiť to, aká som. Že ten text ušiel úplne pre mňa na mieru. Tak dlho hľadať muža, čo vie byť chlap, aj odvážny, aj láskavý, a pri zemi sa držať, dievča chlap, no taký svet ma nebaví. Tancuj celú noc a objímaj, čo nezvládam a bolí ma. Hudba tá nás nesie po mori,
zrazu stichne čas, prišlo dieťa. Medzi ľuďmi bola. Prosím vodu, nech hasí nám smet a teba, Bože, naspäť na zem volám. Keď nás zrazu znie ten hlas, stichnú králi. Poď s ním lásku daj tým, čo sa bá. Thank you.
Poznal som jeho básničky a bol niečím iný ako ostatní básnici. Bol niečím kúskom, by som povedal, aj za mňa, lebo sme si na seba zvykli. Ja stále hrám, čo hrám. Od nás až k vám, až k vám. Za tváru tvá stýlý smer a z lások znie som mien. Čas mával splín, kam šiel. A
skúša nás rečne. Len tiene žen sú nás. A viac už nie. Zostać czystym.
Ja som s Jožkom urobil niekoľko pesničiek pre mojich kolegov alebo našich kolegov. Pesničku s jeho textom vo svojom repertoári vlastne nemám. Takže dovolte mi, aby som zaspieval pesničku, ktorú sme spolu urobili pre niekoho iného. Ja by som touto pesničkou a spolu s mojimi kolegami alebo spevákmi a speváčkami, ktorí tu dneska boli, by som rád zdal hold Jožkovi aspoň takto. Je to pesnička, ktorú určite všetci poznáte, takže budem aj veľmi rád, keď mi s tým trošku pomôžete, predsa len v mojom podaní to asi nebude úplne ono. Verím, že raz to bude úplne ono, takže skúsme. Keby bolo niečo, čo sa ti dá zniesť, okrem neba nado mnou a miliónov hviezd, tak by som to zniesol vždy znova a rád. Tvojim nohám dobré veci ako vodopád. Keby som mal kráčať sama zranený, šiel by som až tam, kde tvoja duša pramení. Som ten pramen našiel náhodou, bola by to voda, čo ma drží nad vodou. Môže zabudnúť, stačí kým tu si, iba ďalej pôjde. Chcem sa z teba napiť, šaty odhod preč. Čo má byť sa stane, tak cez moje dlane, ako čistý pramen tež. Ak ťa ešte trápi smutok za schodou, ono sa to podá. Bolo niečo, čo sa ti dá zniesť, okrem neba nado mnou a miliónov hviezd, tak by som to zniesol vždy znova a rád. Tvojim nohám dobré veci ako vodopád. Chcem sa z teba napiť, šaty odhod preč. Čo má byť sa stane, tak cez moje dlane, ako čistý pramen teč. Ak ťa ešte trápi smutok z rozchodou, ono sa to podá, ty si predsa voda.
Ja si myslím, že všetci vieme, komu patrí tento potlesk. Vráť trochu lásky medzi nás. All Stars Band v tomto zložení len a len pre vás. Kráčal prázdnou ulicou, tíše ladných nočných psov, bol sám ako boh, krom utiekla z bosých nôh. Šiel niekam za láskou, v žiare modrých obrázkov, pokojná. A spánku dá silu slabých aj nám. Niekto vie a pláči kríž, kým ty krásne spíš, krásne spíš. Ja ťa nájdem, no náhle zvláštne.
Klube na Trojke budeme rozprávať o otužovaní. Viete, ako sa správne otužovať? Poradí nám Pavol Konštiak. Ako sa správne starať o zuby, to väčšinou vieme, ale čo robiť v situácii, keď nám začnú zuby vypadávať a treba ich nahradiť? Porozpráva odborník Igor Moravčík. Hosťom v našom štúdiu bude aj slovenská herečka Mária Brajnerová. Povie o svojej práci na Slovensku, ale vyberieme sa s ňou aj do Kanady. A vyberieme sa aj do sveta bábok, verklíkov a flašinetov s nitrianskym hercom Ivanom Bondkom. Klub na Trojke. V útorok o 21. na Trojke. Každý má kút, ktorému upísal srdce. S Katkou Brichtovou a Martinom Nikodýmom spoznáme Bojnú, Záhorskú Ves aj Malinovú v zábavnej výletnej show Najdedinka Slovenska. V stredu o 20.05 na Trojke. Obľúbená herečka a zabávačka a hlavne pravdivá Magda Paveleková. Peniaze máme ako smeti. Ide ma poraziť. A ukážky na želanie divákov v zábavnom programe, na ktorom uvidíte Majdan mňa v stredu večer a ešte mňa, a aby som nebola skromná, tak ešte raz mňa na Trojke. Thank you.
Konečne. Konečne. Akože konečne. Príjmite moju sústrasť, milostivá pani. Ďakujem. Je tu niekto? Oskar. Oskar. Môj vrelomilovaný muž, Boh mu požehnaj. Hm. A váš priateľ. Nech mu je Boh milostivý. Amen. Prepáčte, ale... Váš hlas. Oh, preboha, prosím vás, nič mi nehovorte. Je taký zmenený. No, stratila som hlas. Môj krásny hlas. Tá bolesť. Bolesť? Už mám po kariére. Už nikdy nebudem spievať. Už nikdy. Whisky. O Bože. Pre vás, ako vždy, dve surové vajcia. Nie. Nie? Nie. Ale váš hlas... No dobré, tak iba whisky pre mňa. A mne tiež. Whisky? Whisky. Hm. Ale veď ste nikdy nepili whisky. Ani vdova som ešte nikdy nebola. Zošaleli ste? Zošaleli ste? Onedlho máte spievať Carmen. Už nikdy. Len čo pochovám Oskara, odídem odtiaľto. Čo? Bezo mňa? Ale milý priateľ, a prečo by som vás mala brať so sebou? Prečo by ste ma mali brať so sebou? Ja odídem na púšť, alebo do kláštora. Oh, Oskar! Oh, Oskar! Oh, Oskar! A ako si predstavujete budúcnosť? Oskar uzavrel v môj prospech životnú poistku. 200 000, ale... Nie, to som mal na mysli. Odkiaľ viete, že je to 200 tisíc? No počuj. Ha, to poistenie, to bol predsa môj nápad. Ach, tak to poistenie, to bol váš, hovorčo? Rozumiem. Dáma sa neráči pamätať. Dáma si želá čo najrýchlejšie zabudnúť, že istý pán si v jej službách vložil hlavu do slučky. Ale ten pán to len tak nenechá. Dotyčný pán takisto neráčil zabudnúť, aký trest je za vraždu. Odpusť. Odpusť, miláči. Odpusť. Nikdy by som ťa neprezradil. Prepáč. Budeme spolu šťastní. Miláči.
ruky boskáva, milostivá pani. Istotne ma nepoznáte. Vy ste jeho sestra však. Oskar mi často o vás rozpráva. Prečo sa ten pán smeje? Oh, Oskar bol jeho najlepší priateľ. Jeho smrť sa ho veľmi dotkla. Je z toho celý zmetený. Už. Pri srdcovej chorobe musíme byť pripravení aj na to najhoršie. Vy ste Žužu. Áno. Ja som Žužu. Oskar mi o vás často rozpráva. Tak? V škole ste nosievali poplátané nohavice. Ostatné deti sa vám preto posmievali a iba Oskar sa s vami hrával. Áno. Oskar sa so mnou hrával. Chceli ste sa stať generálom a urobiť niekoľko revolúcií. Ale potom ste sa stali lekárnikom. To je zaujímavý vývoj. Áno. Príjmite moju úprimnú sústrasť, milostivá pani. Ďakujem vám, ďakujem. Príjmite moju sústrasť, pán Žužu. Takisto. Ja nemôžem tomu uveriť. Áno, aj mne je ťažko. Isto ste Oskara veľmi milovali však. Oskar často nosil vaše šaty. Bavilo ho, keď sme si vyšli von ako priateľky. Och, mal plnú hlavu šibalstva. Och, tak sa mi vidí. Ako keby ste ani neboli jeho sestra. Ako keby to bol Oskar sám, v ktorého náručí leží. Veď vy voniate ako ono. Cigarety, mandle, narcisy. Nie. Po narcisoch Oskar nikdy nevoňal. Nie, po narcisoch Oskar nikdy nevoňal. Narcisy to bol zamilovaný parfém. Prestaňte! Skúste to raz so mnou. A ja voniam. Žužu! Prepáčte. Chcela som len tieto kvety. Ó, červené rúže. Bola som s ním zasnúbená. Tak? Prečo vravíte tak? Len tak, bez zvláštnej príčiny. A prečo tak na mňa hľadíte? Oskar sa teda chcel s vami oženiť, tak? Áno, ale povedal, že si predtým ešte musí vybaviť nejakú maličkosť. Akú maličkosť? No, to ja neviem. Viete, Oskar nikdy nehovoril o svojich záležitostiach. Bol to v skutku veľmi uzavretý človek. Dokonca ani tu mi nepovedal, kde býva. A ako ste sa to predsa len dozvedeli? Raz som ho tajne sledovala. Nezbadal ma. No to ste radšej nemali robiť. Chcete malinovku? Rozprával vám Oskar, že môj najmilší nápoj je malinovka? Áno. Prečo zasa vravíte tak? Tak, taký zlozvyk.
Ten starý idiot je na vine. Aký starý idiot? Už ten jeho lekár. Poznali ste ho? Prirodzene, že som ho poznala. Oskar ma tam zaviedol na... na ošetrenie. Tak, tak. A čo vám chýbalo? Ach, Bože. Čo mi chýbalo? Ja si myslím, bol pristarý. Mňa vyšetroval Lupov.